Silné motorky a drsní muži v kožených bundách. Áno, hovoríme o Harley on Tour, ktorá 8. júla odštartovala z Bratislavy a cez Banskú Bystricu a Prešov dnes zavítala do Košíc. V centre mesta ste tak mohli vidieť viac ako 200 nádherných strojov, ktoré sú ozdobou našich ciest. Nie je každodennou udalosťou vyskúšať si jazdu na takomto nádhernom stroji v centre mesta a dokonca nemusieť ani ubrať ruku z plynu. Nie je pravdou, že motoristický šport je nebezpečný. Tachometer ukazuje už takmer 220 km rýchlosť a ja ovládam tento stroj takmer s jednou rukou. Pre vážnych záujemcov a milovníkov motoriek Harley Davidson organizátori pripravili jazdy, pri ktorých si tieto silné stroje mohli reálne vyskúšať. Je to krátka jazda, nejaká 3/4 hodinová v podstate len a následne potom dávame tú možnosť vyskúšať si tie motorky na dlhšie. Medzi posádkami nechýbali zahraniční jazdci, ktorí si po príchode z Prešova rozložili svoj stan pri Urbanovej veži. Krátku prestávku niektorí využili na návštevu pešej zóny. Veľmi sa mi páči centrum mesta. Slováci sú naši priatelia, s ktorými často spolu jazdíme. Som členkou krakovského klubu, ale pochádzam z Mušiny, len pár kilometrov od vašich hraníc. Niektoré stroje zaujali svojou veľkosťou, iné farbou a iné výzorom svojho majiteľa. Som z Harley v Davidson klubu Praha, nejstarší klub na svete. Byl založený v roce 1928 a příští rok slavíme 90 let od založení klubu. Imidž jazdca je veľmi dôležitý, vy sa toho držíte, ako vidíme. Ano, ano, přesně tak, dlouhé vlasy, kůže, taková je ta imič, no, trošku fousy taky. Zastúpenie v štartovom poli malo i naše mesto, i keď pod hlavičkou Prešovského klubu. Ja som sa priviezol na svojej motorke, lebo ona ešte trošku malá na motorku, ale určite raz sa bude sama viesť aj ona. Laura, čo sa ti na tých motorkách najviac páči? Najviac sa mi páči na tých motorkách, že ako idú a aké sú pekné. Aby si Košičania i návštevníci centra mohli poriadne obzrieť tieto dvojkolesové skvosty, organizátori pripravili jazdcom návštevu domu. Keď už tu prídu konečne tých 800 km a viac, tak aby aj niečo videli. Takže im vlastne robíme také a ten prvý rok sme zvolili vlastne centrum Košíc, takže pôjdu vlastne do Alžbetinho domu, vylezú hore na väžu, pôjdu dole vlastne do tých katakomb pozrieť a tak ďalej, takže takým spôsobom my to ukazujeme. Späť do metropoly Šariša a potom na Starú Ľubovňu sa jazdci mali vybrať okolo 17. hodiny. Pre hroziacu búrku v Prešove sále ich odchod z Košíc oddialil. Dušan Bodnár, Televízia Košice dnes.